Čaute kemperi, volám sa Alex Kalina. Basket hrávam už asi 6 rokov, mám 13 rokov a basket ma veľmi baví. Pochádzam z Prievidze a hrám za BC Prievidza Mládež. Keď som začínal hrať basketbal, moc ma začal veľmi baviť a niektorí mi hovorili, že tu hráš, radšej chod na futbal, ale ja som si stále hovoril, že raz to dosiahnem až do konca. Basketbal ma dovedlo môj starky a ocino. Môj ocino hrával čiže za Prievidzu, bol v extralige a hral za Československo. Môj najväčší vzor je Dano Bor, Marek Jaš a Robo Šturcel. Na basketbal ma najviac baví strieľať koše, dávať body a hrať ho naplno. Chcel by som hrávať za Nemecko alebo za Švajčiarsko a ísť do NBA, ako každý iný. Na basketlandke ma priviedol môj ocino, našiel leták. Bol som 3-krát v basketlande, bol som minulý rok v Lačanoch, v Leviciach a tento rok. Najviac skúseností mi dal asi pudingač Maroš. Naučil ma celkom dobre strieľať a mám rada aj Ondreja Haviara, ktorý hráva za Handlov. Chcel by som zlepšiť dribbling, streľbu ešte, nie som ešte dokonalý a ako preberať hráčov od druhých. Decká, keď ste ešte neboli na basketlande, tak prídete si ho užiť naplno. A ak nemáte peniaze, tak poproste rodičov, aby viac pracovali, lebo to je super.